Príprava strešnej plochy v úžlabí má určité pravidlá. Na kontralaty úžlabia, ktoré sú osadené približne 20 cm od osy úžlabia, natiahneme samostatný pás poistnej hydroizolačnej fólie, ktorý nám bráni vniknutiu vody do konštrukcie v mieste úžľabia. Pokračujeme uložením poistnej fólie v strešnej ploche a s dostatočným preložením za úžľabovou kontralatou ju prelepíme páskou. V strešnej ploche osadíme kontralaty, pod ktoré nalepíme tesniacu pásku na podloženie kontralát. Medzi kontralatami osadenými v strešnej ploche a úžľabovými kontralatami ponecháme medzeru približne 5 cm ako odtokový žliabok. Latovanie v úžľabí zhustíme tak, aby tvorilo pevný podklad pre pás úžľabia. Pás úžľabia upravíme podľa potreby a osadíme na pevný podklad tak, aby v oblasti odkvapu lícoval s odkvapovými škrydlami. Úžľabie pripevňujeme príchytkami o strešné laty, avšak v žiadnom prípade neprebíjame pás úžľabia klincom. Jednotlivé pásy úžľabia musia byť dostatočne prekryté. V bežných klimatických podmienkach sa používa pás úžľabia s rozvinutou šírkou 500 mm. Šírka pásu závisí od dĺžky úžľabia, sklonu strechy a klimatických podmienok v danej oblasti. Čím je úžľabie dlhšie, tým by mal byť širší aj pás úžľabia. Škrydla by mala presahovať cez pás úžľabia minimálne 10 cm. Podrezané škrydly na pás úžľabia prilepíme samolepiaci tesniaci pás, ktorý musí byť dostatočne prekrytý škrydlou, aby nebol vystavený UV žiareniu. Tesniaci pás zabraňuje vniknutiu vody do konštrukcie. Všetky škrydly v úžľabí musia byť prichytené. Malé prírezy škrydiel sa prichytávajú špeciálnou príchytkou alebo drôtom, ktorý sa prichytí o latu. Pri škrydlách, ktoré majú polovičnú škrydlu, je dobré ju použiť, aby sme sa vyhli veľmi malým prírezom. Rez škrydiel musí byť rovný
a ísť rovnobežne s osou úžľabia.